Kurs zázrakov, lekcia 102. Zdieľam Božiu vôľu pre svoje šťastie. Zdieľam Božiu vôľu pre svoje šťastie. Nechceš trpieť. Možno si myslíš, že ti utrpenie niečo prináša a možno si doposiaľ trochu presvedčený, že ti prináša niečo, čo chceš. Toto presvedčenie je však teraz určite otrasené aspoň natoľko, aby si o ňom mohol pochybovať a aby si mal podozrenie, že naozaj nemá zmysel. Doteraz ešte celkom nezmizlo, ale už mu chýbajú korene, ktoré ho kedysi pevne pútali k temným a skrytým tajným miestam v tvojej mysli. Dnes sa pokúsime jeho oslabený vplyv ešte viac oslabiť a uvedomiť si, že bolesť je bez účelu, bez príčiny a bez sily čokoľvek dosiahnuť. Neprináša vôbec nič. Nič neponúka a neexistuje. Všetko, čo ti zdanlivo ponúka, tomu chýba existencia, ako ona sama. Bol si otrokom ničoho. Dnes buď slobodný, aby si sa spojil so šťastnou vôľou Božou. Niekoľko dní budeme venovať čas cvičeniam naplánovaným tak, aby ti pomohli dosiahnuť šťastie, ktoré do teba vložila vôľa Božia. Tu je tvoj domov a tu je tvoje bezpečie. Tu je tvoj mier, kde neexistuje strach. Tu je spása. Tu konečne môžeš spočinúť. Dnes začni svoje cvičenie týmto prianím Božej vôle. Zdieľam Božiu vôľu pre svoje šťastie a teraz ju príjmam ako svoju funkciu. Potom toto poslanie hľadaj hlboko vo svojej mysli, lebo tam je a očakáva len tvoje zvolenie. Určite ju nájdeš, keď spoznáš, že je tým, čo chceš a že zdieľaš vôľu Božiu. Buď šťastný, lebo tvojim jediným poslaním tu je šťastie. Nemusíš milovať Božieho Syna menej, než ten, ktorého láska stvorila rovnako milujúceho, ako je on sám. Okrem týchto 5-minútových spočinutí, ktoré budeme vykonávať každú hodinu, sa dnes často zastav, aby si povedal, že si práve prijal šťastie ako svoje jediné poslanie. Buď si istý, že sa tým spájaš s vôľou Božou. Koniec lekcie 102. Zdieľam Božiu vôľu pre svoje šťastie.